díky. Budem teda hovoriť po slovensky, ja síce by som asi dal aj po česky, manželku mám češku, ale nebudem to tu znásilňovať. Ak by ste náhodou nejakému slovu, ktoré si vymyslím, nerozumeli, sa znovu aj spýtajte, lebo sú nejaké slova, ktoré sa možno volajú inak. Ako povedal Radim, kedykoľvek ma prerušte, môžeme si využiť ten luxus, že nás tu je menej a kľudne sa môžete na čokoľvek spýtať. Totižto dostať, tá téma bude dnešná Cloud Foundation, čo je v podstate taký softwarový framework alebo platforma zložená z rôznych produktov, ktoré uvidíte a dokopy je to krásne zorchestrované. To je vlastne to posolstvo toho riešenia. Tým, že máme na to nejakých 45 alebo nejakých 50 minút, nebudem môcť ísť v každom tom riešení do úplných detailov, pretože je ich tam viac, preto hovorím, ak vás to bude zaujímať, kľudne odbočíme. Skôr sa na to poďme z toho celkového pohľadu. Ja vlastne tuto možno neúplne všetko poviem, pretože moji kolegovia už vlastne dneska do obeda hovorili veľa o NSX-ku, hovorili veľa asi aj o vísane, hovorili veľa o hybridnom cloude, čiže to zoberiem z rýchlika, ale prečo vlastne vzniklo Cloud Foundation, to čo za chvíľku vidíte, ako to funguje. Je to vlastne riešenie, ktoré umožňuje, aj keď je moderné, stále sa dá povedať, že je netradičné, lebo je softwarovo definované, čiže všetky produkty, ktoré tam sú naozaj software defined, riešia alebo pomôžu vám riešiť všetky tieto veci. To znamená, keď bojujete s tým, to verím, že je rovnako v Čechách, na Slovensku, keď vlastne bojujete alebo pripravujete si nejakú stratégiu alebo rozhodujete sa, ako technológiu použijete alebo s čím začnete, do čoho sa pustíte, či dáte fiberový storage, či dáte vSphere, teda dúfam, že nerozmýšľate a dáte ju bez rozmýšľania, aký postavím network, ak sa rozhodnem, že idem treba do Fiber Channelu, tak stojím pred nejakým rozhodnutím, aké pole diskové si zoberiem, zoberiem si midrangeové, môžem ma to potom limitovať, pôjdem do nejakého diskového pola, ktoré treba podporuje stretch clustre, čiže nejakú pokročilú techniku v rámci viacerých datacenter, alebo ochrany dát, alebo ochrany dostupnosti aplikácií. Rovnako pri sieti idete do malej siete, kúpite si veľké Nexusy. Čiže je to stále taká diskusia a rozhodovanie sa na úrovni managementu, v úrovni nejakých technických ľudí, samozrejme do toho vstupujú peniaze. Budget nie je neobmedzený. A v podstate stojíte pred tým, čo vybrať. A jedna z takých vecí, čo vám chcem ukázať, čo by ste si mohli vybrať, a ktorá vám vlastne dokáže splniť všetky tieto ako keby vaše očakávania z pohľadu. Začnem teraz s malým riešením, ako ho budem rozširovať. Tým, že je to software defined, tak to tu možno až tak neodznelo doteraz, tak to skúsim tak zhrnúť. Čo je podľa mňa z najväčších výhod software defined riešení je, by som povedal, nechcem to tu tak voliť, že agilita, to sú také korporátne výrazy. Skôr je to o tom, že keď sa rozhodujete, poviem to napríklad, storage, kúpite si midrange storage a možno budete za 5 rokov chcieť naozaj technológiu pridania ďalších kontrolérov alebo pridania, ja neviem, funkcionalít, ako je nejaký pokročilý stretch clustering a podobne, čo vám možno to malé diskové pole nedokáže urobiť, čiže vy stojíte pred tým rozhodnutím. Softwarovo definovaná technológia alebo softwarovo definované dátové centra sú o tom, že tieto veci sú v softvéri. To znamená, viete to tam kedykoľvek pridať, môžete si to tam dať hneď, môžete si to pridať počas životného cyklu, alebo si to tam vôbec pridať nemusíte. To, či to urobíte, je na vás, alebo na vašich používateľov, alebo na tom, čo vlastne od toho prostredia očakávate. Toto platí jak pre storage, tak pre sieť, to je to isté, a v princípe aj pre ako keby computing, čiže tie ako keby výpočtové úzly, čiže servere. Toto už je taký slide, ktorý dneska asi vidíte niekoľkokrát. Je to naozaj tak. Cloud Foundation je riešenie, ktoré je de facto bázou, čiže je tým podvozkom preto, aby ste si mohli vlastne doručiť aplikácie alebo naozaj spúšťať aplikácie kdekoľvek, odkiaľkoľvek. Ja dneska budem hovoriť viac o lokálnom prostredí, čiže nebude to o Amazone,
nebude to o verejných cloudoch, bude to o vašom riešení, ktoré máte niekde in-house, alebo teraz samozrejme môžete ho mať v nejakom datacentre, ale budeme sa na neho pozerať z pohľadu toho, ako keby privátneho cloudu. Kedy sa na danú infraštruktúru môžeme pozerať, alebo kedy dojde k tomu zlomu, či je to privátny cloud, alebo je to obyčajná vaša, obyčajná, samozrejme, to nemyslím zlom, infraštruktúra, ktorú používate, čiže vysiera, storage, network, je ten najväčší rozdiel v tom, ako ju konzumujete. To znamená, ten interný cloud, alebo privátny cloud, nie je nič iné, než to, čo treba máte doteraz, len je to o nejakej orchestrácii, alebo o nejakom istom spôsobe konzumovania alebo poskytovania vlastne kapacity, výkonu, sieťovej prepustnosti a podobne. Všetko to uvidíte. Čiže to, že budem hovoriť o privátnom cloude, tak vôbec sa toho nebojte. To je veľmi, veľmi podobné tomu, čo doteraz poznáte. Čiže stále je to lokálna infraštruktúra. Cloud Foundation je v tejto chvíli niečo, čo je existujúce, čiže nie je to žiadny tech preview, je to riešenie, ktoré je keby existujúce, dá sa kúpiť, dá sa nasadiť, vieme vám ho ukázať v rámci nejakého proof of concept, existuje na to hands-on lab, to vám potom ukážem, kde sa viete pozrieť a odskúšať si to. Čiže hovoríme o úplne, úplne reálnej technológii. Som sa nejak zaciklil, pardon, tak, dobre. Čo je vlastne Cloud Foundation? Cloud Foundation, ako som povedal, je softverová suita, alebo skupina, alebo množina, rodina softverových nástrojov. Mnohé z nich poznáte, alebo dúfam, vy sféru asi poznáte všetci. Používať niekto z vás NSX-ko? Software Defined Network? A inak sa spýtam, boli ste na nejakej dnešnej prednáške o NSX-ku? Áno? Dobre, tak možno pre kolegov, ktorí neboli, popíšem, ako funguje, čo robí. Podobne sa spýtam, viete, čo je vSAN? Software Defined Storage, výborne. Takže tiež sa trošičku tomu povenujem, aby ste získali tú predstavu, ako funguje niečo, čo je Software Defined. Hej. Tá ako keby myšlienka je, ako som povedal na začiatku, a o paralela. Predstavte, že si kúpite switch nejaký, akýkoľvek, Dell, HP, Cisco, Arista, Juniper, čokoľvek vás napadne. Tá funkcionalita, ktorú vám ten networkový komponent, alebo teda ten switch, to môže byť, poskytne, je daná tým modelom. Hej. Nie je možné do switchu nejakej kategórie dodať niečo, čo majú treba z enterprise, alebo teda vyššie rady switchov. Rovnako, keď sa pozriete na neviem, load balancer, load balancing sieťový, tak je pomerne nemožné, veľmi ťažké alebo veľmi limitované dostať L7-čkový networking do bežného L2, L3 switchu, už tým, že je L2, L3, tak to hovorí o tom, že to asi nerobí aplikačný load balancing. Opätovne, keď si predstavíte výkon switchu je definovaný tým chipsetom, ASICom, je jedno, ak sa volá, vnútri nejaký procesor, keby ste videli, aké sú vnútri procesáky, tak to sme tak v roku 1995, sú pomerne nevýkonné. Nemusia byť výkonné, pretože jednoducho robia len nejakú presne nejakú činnosť, posielajú pakety, pozerajú sa do nejakých tabuliek a podobne a de facto len preposielajú sieťové pakety. Poďme sa na to opačne. Keď chcete zdvihnúť nejaký výkon alebo chcete sa dostať do stavu, že zrazu vám príde požiadavka na load balancing sieťový alebo aplikačný, alebo na L7, tak máte v zásade dve možnosti. Buď vymeníte tú sieťovú infraštruktúru za nejakú high-endovú, alebo si dokúpite, nechcem menovať konkrétne značky, load balancer. Čiže musíte urobiť nejakú činnosť. To znamená, v tom okamihu, keď takáto požiadavka príde, tak vás to stojí čas, stojí vás to peniaze, stojí vás to redesign, rozmýšľanie, čiže vám to vygeneruje nejakú zbytočnú komplikáciu, nechcem to aj problém. V software defined networkingu tieto veci zabezpečuje software. Ten software sa volá NSX a de facto je to súčasť hypervizora, alebo respektíve je to súčasť, alebo ak je to naimplementované, tak v podstate je to súčasť vSphere prostredia, toho vSphere prostredia, ktoré používate. To znamená, NSX-ko spraví, alebo dokáže posielať pakety, dokáže riadiť bezpečnosť, rýchlosť,
siete, je to firewall, nemôžem tu kresliť, ani nechcem, to by sme tu boli dlho. Tak môžeme byť trošku technicky, aby som vám to priblížil. Predstavte si virtuálny stroj, čo mám virtuálnu mašinu, ktorá vám beží u vás v datacentre. A predstavte si okolo nie ten úplný základ, čo robí NSX, je, že vám obalí ten virtuál firewallom. Alebo respektíve pribudne vám tá možnosť definovať firewallové pravidlá. Donútra, či traffic in, traffic out, traffic medzi virtuálmi, v rámci ESX-u, traffic medzi ESX-ami, traffic medzi datacentrami, traffic medzi lokálnym datacentrom, verejným cloudom, čiže ste v hybridnom móde. To znamená, dokážete veľmi, veľmi jednoducho dostať bezpečnosť na úroveň takú, že ju riadíte ako keby z pohľadu virtuálneho servera. To znamená, nemáte nejaký, alebo samozrejme máte nejaký centrálny firewall, edge perimeter, perimeter gateway, ktorý vám riadí vstup do vášho datacentra von, ale NSX-ko vám umožňuje ísť na veľmi, veľmi deep, veľmi, veľmi nízku, ale nízku, takú hlbokú úroveň nastavovania bezpečnosti. Ak si dneska chcete nejakým spôsobom zadefinovať, kto s kým môže komunikovať, tak môžete robiť VLANy, môžete si deployť virtuálne firewally, hej, možno jeden per ESX, ale nikdy, alebo veľmi ťažko sa dostanete na úroveň, aby ste dokázali riadiť dátovú komunikáciu, alebo tok dát medzi virtuálnymi serverami. Teda nielen definovať, ale aj monitorovať, riadiť, a ako vidíte za chvíľku v prípade nejakých incidentov, alebo nejakých situácií, útokov, čohokoľvek, dokážete urobiť nejakú akciu pomocou NSX-ka. Čiže NSX je niečo, lebo je to softwarová technológia, alebo je to softwarová vrstva, ktorá je v podstate vnútri vSphere. Čiže neinštalujete žiadne virtuálne firewally, ten load, alebo ten overhead, alebo jak to mám nazvať, ktoré toto riešenie prináša, je veľmi, veľmi malé oproti riešeniam, ktoré existujú, ale hovoria o tom, že musím deployovať virtuálne firewally dovnútra ESX-ov. Čiže, tak ako som hovoril, vrátim sa k tomu. Keď som hovoril o tom, že máte nejakú sieťovú infraštruktúru a príde nejaká požiadavka a vy to musíte vymeniť, a ak budeme hovoriť o tom, že máte tam dodať load balancing, NSX load balancing podporuje. Hej. Ak si povieme, že chcete tam dodať výkon, predstavte si, že každý ESX server, keďže sme software defined, tak jediný hardware, ktorý mi tuto vystupuje z pohľadu výkonu tej činnosti alebo tej logiky, sú servere. Sú normálne i386, proste X-kové, Intelovské servere, na ktorom beží vSphere. To znamená, že ten distribuovaný výkon takéhoto prostredia je ďaleko, ďaleko väčší ako dva single firewally, ktoré máte väčšinou dva, lebo sú v nejakom háčkovom, teda sú nejakým spôsobom previazané a vysoko dostupné. Tu, čo ESX, alebo čo ESX server, tak to v podstate ako keby hardwareový firewall s funkciami firewallu per virtuál. Ten deployment, to už je mimo tejto prednášky, len teda ste neboli na inej, je veľmi jednoduchý, nainštalujete virtuálny server, ktorý sa volá NSX Manager a nainštalujete minimálne 3 kontrolery, NSX kontrolery, niekde do vašej infraštruktúry. Sú to Linuxové appliancy, čiže celá záťaž je veľmi, veľmi malá, deployment je pomerne jednoduchý. Samozrejme, treba rozmýšľať o tom, ako si to potom nastavím voči ostatnému prostrediu, aby vám to dávalo zmysel. Čiže jedna z tých vecí je NSX-ko, vSANA. vSANA je Software Defined Storage, ako teda som pochopil, že iba jeden kolega bol na prednáške. Keď si, asi predpokladám, každý máte storage dneska, hej, nejaký storage používate, môže byť iSCSI, Fiber Channel, Ethernet, SAS, to je úplne jedno, nejdeme to tu preberať. Ten storage je v roli toho, že tuto niekde dole, ja to tu nemám nakreslené, tu niekde dole sú ESX-y a tu niekde dole máte jeden alebo viac storageov pripojených cez nejakú sánku alebo teda nejakú sieť storageovú. Koncept vSANu hovorí o tom, že prečo by som, alebo inak,
si predstavíte vaše jazyk servere, ktoré majú dostatok výkonu, majú dostatok sieťovej prepustnosti, pretože sú tam PCI Express sloty, kde sa dávajú sieťové karty od 10 gigabit, ale gigabit, 10 gigabit, 25 gigabit, 40 gigabit, zatiaľ v praxi o Slovensku najviac 100 gigabit, čo máme, ale v nejakých extrémnych riešeniach. Ten koncept výsanu hovorí o tom, že poďme sa na to poradiť úplne inak. Zasa si dovolím paralelu. Keď sa rozhodujete alebo rozmýšľate o diskovom poli, zaujíva vás kapacita, zaujíva vás výkon, latencia, ja neviem, nejaký failover medzi datacentrami, replikácia a podobne, čo sú nejaké základné parametre. Potom si berete nejakého výrobcu konkrétny model, pozrite si, či v tej chvíli máte dané parametre alebo nejaké proste softverové komponenty, ako tie replikácie, postavíte si Fiber Channel iSCSI sánku a používate. Keď chcete rozšíriť kapacitu, super, dodáte disky. Keď chcete rozšíriť rýchlo alebo zvýšiť rýchlosť ako priepustnosť do toho storage, niektoré to dovolia, niektoré nie, viete tam pridať karty alebo teda pridať porty. Keď si chcete keď zistíte, že to diskové pole nemá výkon alebo nejakú proste svoju performance charakteristiku, ktorá je daná kontrolérom, tak máte problém, pretože nie všetky diskové polia, nevieme o high-endových poliach, podporujú viac kontrolérové konfigurácie. V tom bežnom midrange sme väčšinou 2, maximálne 4, a keď chcete viac, tak sa pohybujem v kategórii diskových polí, ktoré sa v eurách, to potom môže mi radím prepočítať, hýbu niekde v 100 tisícoch eurách, len za tú funkcionalitu, ešte nehovoríme, že sú osadené do svojho kapacitu. Čiže môžete dospäť do stavu, že začnete mať nejaké obmedzenia dané tým konkrétnym hardwareom, pretože proste ten box bol vyrobený, je tam síce tiež software, však každé diskové pole de facto software defined, tam beží nejaký software, ale je proste uzavreté. Je to black box. Neviete ho rozšíriť. Viete ho rozšíriť, ale nie všetky parametre. Výsana. Pozerá úplne opačne. Každý ESX server je storage. Distribuovaný. To znamená, miesto jedného diskového pola, ktoré máte tuto dole, niekde, v reku, alebo proste niekde umiestnené a pripojené, si predstavte, že vy tú kapacitu, ktorú máte tunak, rozdistribujete medzi ESX hosty. To znamená, že každý ESX host bude mať lokálne disky, ja sa potom dostanem k tomu, ako fungujú, aké treba, alebo teda, aké sa používajú, a jednoducho každý ESX host je plnohodnotnou peer-to-peer súčasťou klástra storageovského. Z pohľadu vSphere, keď predpokladám, že vSphere máte, vSphere Data, alebo teda ESX Data Store, je rozdistribuovaný cez celý vSAN klástr. To znamená, vy vidíte Data Store tak, ako by ste ho videli z tradičného storageu, ale oveľa jednoduchšie. Nemáte žiadny Fiber Channel, žiadne iSCSI, ten traffic, tu není žiadna storage area network. To znamená, že tá kapacita je jednoducho rozdeployovaná, pardon, za výraz to neviem preložiť, pomocou všetkých ESX serverov, ktoré v tom danom vSphere alebo vSAN klástri fungujú. Disky, čo dostanem k výhode, že kde viete okamžite ušetriť náklady, vstupné, nie TCO, tie disky sú serverové, pretože to sú servere, to sú normálne bežné HP, Dell, Supermicro, servere, čo vás napadne, Lenovo, ako nechcem na nič zabudnúť. Tie disky sú nie storageové, sú serverové, to znamená cena disku do diskového pola versus cena disku do servera. To znamená, mnohí zákazníci, ktorí sa báli kvôli nákladom ísť do all-flash konfigurácie, to znamená do konfigurácie, kde sú len SSD disky, a báli sa to ten krok, alebo báli sa vôbec rozmýšľať o tom kvôli cene na tradičných storageoch, tak hovorím za Slovensko, tak všetky vSAN klástre, ktorých tam samozrejme nie je úplne že málo, sú desiatky, sú all flash. Čiže vSANa vám umožní ísť do riešenia, ktoré by ste si možno na tradičnom storage nedovolili, alebo by ste veľmi rozmýšľali, že či vám tá cena stojí za tie prínosy, a tie prínosy sú brutálne. Prestanete rozmýšľať o latenciách, pretože niekde, kde máte hybrid, alebo kde máte tradičné točivé disky, hej, môžu byť akcelerované cache, ale stále je to ukladané na tradičné disky, tak
asi nefungujete v nejakých proste, jak to nazvať, hranice nejakých milisekundových latencií. Tu ste na all flashy, to znamená, sú to SSDčka. Čiže bežný, obyčajný vSAN cluster, ktorý dokáže byť rovnako lacný, rovnako drahý, alebo výrazne lacnejší z pohľadu TCO oproti tradičným storageom, tak tu sa bavíme o jednom, dvoch milisekundách odozvy toho diskového pola, aj keď je distribuované. Čiže tá okamžitá úspora je v tom, že nekupujete drahý storage, storageový hardware, nekupujete fiber channelové switche, nekupujete iSCSI switche, nebudujete proste sánku, nerobíte zoning fiber channelový, kto vie, o čom hovorím, tak asi to nepatrí medzi váš koníček zonovať switche. Tu nič také není. Sú tu diskové, alebo sú tu disky, ktoré sú v serveroch, je tam vSphere, je tam vCenter, ktorý je management pre toto dané riešenie. Nie je tam žiadne iné GUI. Toto sa manažuje pomocou vCentra. Škálovateľnosť môžete pridávať servere, môžete pridávať disky, môžete pridávať tzv. Diskgrupy. To znamená, že tá škálovateľnosť kapacitná nie je len o tom, že pridáte ďalší server, lebo to je samozrejme náklad na hardware, je to licencia a teda a teda. Tradičné rozširovanie vSANu na 90%, hovorím z praxe, je o rozširovanie existujúcich nodov, čo síce nás až tak neteší, pretože nie je tam žiadny predaj licencií, ale vás to teší, pretože vy de facto doplňate nové disky, proste obyčajné serverové disky, ktoré sú niekoľkonásobne lacnejšie ako storageové disky. Čiže keď to premietem do ceny, toto riešenie vám okamžite umožní rozmýšľať o výkone a takom komforte hneď teraz, oproti tomu, že je proste jednoducho lacnejšie ako tradičné storage. Jeho dostupnosť, jeho škálovateľnosť, ja neviem, jeho, by som povedal, nejaká vysoká dostupnosť z pohľadu dostupnosti tých dát, dostupnosti aplikácií je vyššia, spravidla vyššia ako bežné midrange storage. Čo server, to kontroler, čiže miesto, keď máte, neviem, tuto je 5 ESX-ov a mali by ste dvojkontrolové diskové pole a v tých diskových poliach sú aj tak Intel procesory väčšinou. Tu máte 2, tu ich máte 5, alebo môžete ich mať dvoj CPUčkové, tak ich tu máte 10. Sieťová priepustnosť, miesto 4 FC 16 gigabit alebo 10 gigabitových iSCSI, máte každý server pripojený do siete 10 gigabitom, 25 gigabitom, gigabitom, je to na vás, alebo je to podľa toho worldu, ktorý potrebujete. Škálovateľnosť je po 64 nodov. Ukážte mi diskové pole, ktoré vie mať 64 kontrolerov, také neexistuje. Ako úplne reálne neexistuje, ako myslím tradičné. Cache diskového pola, vy si poviete, alebo my vám pomôžeme s tým, aká má byť. Bežné diskové pole majú aj 8 giga, 16 giga, 24 giga. Tu môžete dať 400-gigové SSDčko, jedno, druhé, môžete ich sem dať takto vedľa seba 5 do toho kešu. Môžete tam dať terabajtové, je to na vás, alebo teda je to na tom, alebo závisí to od toho, aký používate workload. To znamená, softwarovo definované diskové pole vám vlastne odomkne alebo zruší bariéry, s ktorými jednoducho bojujete, alebo ktoré máte v hlave, pretože viete, že už si nemôžete dovoliť viac výkonu, viac kapacity, viac priepustnosti sieťové a podobne. vSAN takéto limity nemá. Ona má limity. 64 nodov, hej, a podobne. Ale to sú limity, ktoré sú, myslím, veľmi, veľmi vzdialené našim končinám tunak. Výhodou tohto celého je tak podobne ako NSX-ka. vSAN je, ako kód, je vo vSphere od verzie 5.0, tuším. Nechytajte za svoje, som si istý. Každopádne, keď dneska máte vSphere, vy tam vSAN máte, len ho nepoužívate. vSAN sa nijak neinštaluje, nie je to žiadna appliance, nie je to žiadny plugin, ktorý sa sťahuje, jednoducho ona sa len nakonfiguruje. Konfigurácia, nechcem tu odbáčať, je veľmi jednoduchá. Sú to VM kernel porty, ktoré sú dedikované pre vSANu. A potom sa vlastne ako keby začne konfigurovať, čiže jasné, kľudne. Ne. Dobrá otázka, to sa väčšinou hovorí, keď neviem odpovedať, ale ja viem odpovedať. Je to úplne nezávislé na tom, ako máte verziu vSphere.
Čiže môžete mať verziu štandard vSphere, vSphere Enterprise. Môžete mať obidva štandardy, môžete mať akúkoľvek kombináciu. Je to o tom, čo od toho potrebujete. Keď potrebujete, alebo inak, keď vám postačuje vSphere štandard pre vaše prostredie teraz, hej, tak vSAN licencia, ona je licencovaná, sa vlastne zvolí podľa toho, čo by ste chceli od diskového pola. Väčšinou je to nejaká verzia Advanced, ja tu nemám priamo nejaké porovnania, ale to vám môžem mimo prezentácie samozrejme ukážem, alebo ukázať. Sú tri verzie, Standard, Advanced, Enterprise. Tá Enterprise podporuje Stretch Cluster, čiže podporuje to, keď máte jedno, alebo teda keď máte dve datacentra, tak vlastne vSAN spraví strečovaný storage, to znamená, tvári sa to ako jedno diskové pole, alebo inak, ako jeden data store cez dve datacentra. To znamená, extrémne, no a nie, že veľmi extrémne, to zvýši možnosti, ako urobíte failover. Takže hýbete sa potom na úrovni nulových RTO, RPO. Teda RPO je nula, pretože tie dáta sú replikované, RTO podľa toho, ako zvolíte aplikačnú technológiu, ktorá vám to otočí, hej. Môže vám fungovať HAčko, môže vám fungovať vMotion. Čiže jednoducho urobí vám to data store, čiže diskové pole, ktoré je rovnaké na obidvoch sajtach. Čiže nemáte tu iné VVN-ka, tam žiadne VVN-ka nejsú, hej. Nerobíte replikáciu tradičnú, jednoducho vy máte diskové pole, ktoré je strečnuté cez data centra. Aj vaša vSphere by bola cez dve data centra. To znamená, že ak plánujete failover, tak, alebo teda dve data centra, tak vlastne prestanete sa na to pozerať, že toto je moje jedno data centrum a toto je moje druhé data centrum a medzi nimi nemám moc možností, ako tam posielať workload odtiaľ, to sa má naspäť, záchodu. Pretože keď to pošlem z 1.8, tak to musím prekonfigurovať, aj keď je tam mirror na tradičných poliach, tak to musíte proste zrušiť, zaregistrovať hosty, riskovať data store, lalala, hej, čo ten tradičný failover, čo môže byť, ja neviem, pár desiatok minút, môžete to robiť SRM-kom, ale to stále je pár desiatok minút. Vy sa budete pozerať na vašu vSphere ako na jedno prostredie, budete mať normálne jeden vSphere cluster a zhodou okolnosti bude na dvoch lokalitách. Samozrejme, vy viete predikovať, či to má bežať viac tu, to viete riadiť, ale logicky máte jedno datacentrum. To je napríklad verzia Enterprise. Pokiaľ by ste išli, alebo pokiaľ by ste rozmýšľali o takých menších riešeniach, lokálnych, je verzia štandard, verzia Advanced, ale nechcem to odbáčať. Tá verzia Advanced podporuje nejakú deduplikáciu, kompresiu, pokročilú techniku replikovania tých objektov, lebo je to objektový storage, ale to vás tu už nechcem, tu nestihneme. Není to blokový storage. Čiže nejakú replikáciu objektu medzi tými jazyksami, pretože samozrejme to je dostupné. Hej? Tam je replikácia, ale nie na úrovni radiču a raidov, je tam replikácia, ktorú riadi vSAN. Čiže je tam replikácia objektov, to znamená, ona je odolná voči výpadku jedného, dvoch, troch hostov, to samozrejme tam je zabezpečené. Toto není prezentácia o vSANe, či nemôžem ísť až tak veľmi do detailu. Ale aby som vám na tú otázku odpovedal jednoznačne, je to nezávislé. Keď máte vSphere také verzie, môžete mať vSAN také verzie. Je to na vás alebo na nás, my vám s tým pomôžeme samozrejme. Existujú potom aj nejaké balíčky, volajú sa ACI kity, ktoré obsahujú vSphere a vSAN a sú potom výhodnejšie. Hej. Čiže tá odpoveď bola taká, že nie, že áno, nie, je to proste nezávislé. Hej. Prosím? Ako free hypervisor? Do free hypervisoru neviete dať vSAN. Musí to byť minimálna verzia vSphere je štandard. Čiže vSphere štandard. Hej. Môže to byť kľudne essential kit. Hej. Čiže keď máte v essential kite vSphere, máte essential kit, není problém do toho dodať vSAN. Ale minimálna verzia je z pohľadu toho, čo si musíte kúpiť, je vSphere, alebo teda ESX štandard. Tak. Áno. Áno. Zalicencované je vSANem a standardem. Áno. Ne. vCenter máte ten, ktorý máte. vCenter, kde môžete naraziť limit, jediný je, keď máte vCenter
jak sa volá ten, čo je v Essentially? No, ten Essential, myslím sa. Takže tam, ale to je limit toho daného ako keby kitu, hej? Ale vícenter ako taký netreba nejak licencovať, nejak zvlášť, hej? Jediná licencia, z licenčného pohľadu potrebujete licenciu pre vSAN, ktorá je ale nezávislá od toho, akú máte verziu vSphere, ale verzia, teraz nemyslím licenčná alebo funkčná, ale keby firmwareová, alebo teda úroveň toho vSANu je z vSphere, pretože keď updatete vSphere, tak updatete aj vSAN. Pretože je to v kóde, to sa nijak neinštaluje. Ten tam je proste vnútri. Čiže VSX hypervizore je vSAN. Takže keď updatete vSphere, updatete vSAN. No. Áno, jasne. Kľudne. Ano. A nastane situace, že potřebuju ještě dál kapacitu. Jasné. Diskovou. No, otázka, alebo teda, ak som to správne pochopil, keď už jednoducho nemáte proste dosť pozícií na disky v serveri, tak vtedy máte jednu možnosť dodať tam ESX server ďalší. Tam sa má dokupovať celý ESX a licence. Áno. Je takou bez praktis pre vSAN sú ideálne servery, ktoré majú veľa diskových pozícií, pretože vy to máte vnútri. Ale otázka je, že taký, alebo aby som vám to možno približil do praxe, aj keď to sme už trošku odbočili, ako mne to nevadí, ja vám to rád poviem, keď sa bavíme o kapacite. Tie disky, ktoré dávate do ESX-ov pre vSAN, sú na vás, samozrejme ešte raz, my vám s tým pomôžeme, akýkoľvek partner vám s tým pomôže, kto to ovláda, hej. Čiže nechcem, aby že teraz si s tým musíte poradiť vy sami, ale z pohľadu toho, čo tam dám, je to irrelevantné. Vy môžete, aby som bol úplne, to ešte viac odbočil, HPčko, Lenovo, Dell, Supermarko, Huawei, alebo teda Huawei, ne, ja neviem, proste nejaký čokoľvek, hej. Je to independent od výrobcu. Či si sem potom pôjdete do distribúcie a kúpite si tam disky, alebo si tam kúpite disky od Dellu, dúfam, nie je nikto z Dellu, je úplne jedno, vSAN na to nerieši. vSAN nie, to je šumafok. Teda šumafok to asi nemáte v češtine. Máte, super. Je to proste jedno. Čiže kapacita vSANu je, alebo ako to zaplňame jednoduché, vy nevoláte storage vendorovi, aké prosím ťa máš momentálne disky do môjho diskového pola, a on vám povie, že mám takéto, takéto a z toho polovička je end of life, alebo sú strašne drahé. Tu si dáte disky, ktoré sú na trhu, sú za dobrú cenu, nemusia byť rovnaké. Čiže vy v rámci ESX nodu, teda vSAN nodu, vy nemusíte dodržiavať nejakú konzistenciu diskov, akože rovnaké značku, rovnakú veľkosť. Čo má vSAN rád, aby boli vybalansované kapacitne? Aby sa nestalo, že keď vám toto hodíte do maintenance modu, lebo sú to ale vo vSphere, hej? Tak on, aby teraz to mal kam zmigrovať, hej? Čiže je dobré, aby boli kapacitne vybalancované tie nody, ale ako ich ja vnútri osadím, je jedno. Čiže ako by som to riešil, keď nechcete kúpovať nový server, že by som tie disky v tom serveri vymenil za iné. Server vám ostane a my tie disky vymeníme. Dáte tam väčšie, alebo ináč ich zložíme, hej? Čiže nemusíte to nutne znamenať, že si dokúpite nový server, to my by sme boli radi, ale nemusíte to urobiť, pretože viete tie disky proste nahradiť väčšími, hej? Aha, nehovorím do tohto. Čiže môžete ich zobrať, nakúpiť a za chodu to vieme spraviť. To sú operácie, ktoré sa dajú robiť za chodu. Samozrejme, ak tam máte aspoň nejakých 8 pozícií, tak to vieme plus minus vyriešiť za chodu. Ak ne, tak to dáme do maintenance módu, prekonfigurujeme, dáme to naspäť. No a když ten dávate... Áno, áno. Áno. No, ako kedy... To je odpoveď. Ako kedy, a je to zasa na vás. Pretože, keď vám nevadí, že sme sa trošku odchýlili do témy, mne to vôbec nevadí, ako vSAN vnútri funguje, funguje tak, že keď máte objekt, ale to si predstavte, ako nebudem vás... Predstavte nomený blok dát, aj keď je to objekt. Pre tento virtuál, podľa toho, ako si zvolíte politiku, tak je buď na dvoch nodoch, na troch a viac. Čiže on nikdy... Ten blok dát sa nevyskytuje iba na jednom node. Vždycky ešte niekde inde. Podľa toho, ako si volíte politiku dostupnosti, ktorá sa volá Fair to Tolerance. To sa robí vo vCentri. A dá sa to meniť kedykoľvek. Hej, tam není žiadny rate.
Jednoducho vypoviete, koľko replík objektov chcem mať v klastri. Podľa toho, aká pre dôležitú apku dáte 3, pre dochádzku dáte 1. Slovenský zákazník považuje, že dochádzka je pre neho najdôležitejšia, tak si môže dať 3. Čím väčšia politika, tým ako keby viac kapacity to spapá, pretože jednoducho on to dá sem, alebo tam, to je jedno. Čiže vy, keď robíte maintenance mode, vy nemusíte v každom prípade urobiť plný move, presun dátovej kapacity všetkého odtiaľto. Pretože keď máte dostatočne silnú politiku dostupnosti, tak vy, keď tento dáte preč a tu máte FTT rovné trom, tak ešte stále ste na dvoch nodoch. Hej? Viete, čo myslím? No, tie dáta sú rozdistribuované. Keď zvolíte mód tej evakuácie, takto, aby som zase odbočil detailnejšie, než som pôvodne plánoval, keď dáte evacuation, alebo teda evakuáciu, alebo inak, keď idete do maintenance módu a nemáte tam vSAN, tak proste maintenance mód zmigruje virtuály. Hej? To urobí aj tu. Vísaná, máte, pribudnú tam tri možnosti. Plná evakuácia dát, vtedy to trvá dlhšie, pretože ak to máte Petera, on Petera odkopíruje. Ak dáte maintenance mode so zachovaním dostupnosti dát, druhá položka zhora, tak premigruje iba dáta, alebo inak, premigruje len tie dáta, ktoré kebyže nepremigruje, tak im mohol ohroziť dostupnosť tej danej virtuálnej mašiny. Čiže ešte zvrátim sa. Keď tú politiku máte dostatočne silnú, tak je možné, že nedôjde k žiadnej migrácii a bude to trvať úplne rovnako, ako keby ste mali len klasický maintenance mode. Z praxe, zhruba také malé prostredie, kde jeden node je 5 tera alebo 8 tera, tak ten maintenance mode trval 20 minút. Čo není, si myslím, také niečo strašné. A to sme dali takú normálnu evakuáciu. Predstavte, že tu máte 10 gigabity. Hej. Samozrejme je to od siete. Pre vSAN platí bez praxe, treba vydedikovať adaptéry. Ale bavíme sa o normálnych Qlogicoch, Broadcomoch, Intel kartách 10 gigových. Hej. Tam to není FCčko. Čiže niekedy to trvá dlhšie, niekedy to netrvá dlhšie, ale aj pri najväčších klástroch je to stále v praxi, by som povedal, že toto vôbec neriešime pri nejakých takýchto operáciách. Hej, nie je to nejaký limit. Hej. Väčšinou sa rieši niečo úplne iné, hej, čo nás brzdí. Vysa nás pravidla. Jedine, keď si dali fakt plnú evakuáciu, vtedy to môže samozrejme tam kopírovať, keď tu bude 100 tera, no tak to budete kopírovať 100 tera pri plnej evakuácii. Hej. Len ten maintenance mod je rozdiel medzi maintenance modom, že chcete niečo opraviť, upgradeovať, čo ja viem, keď robíte maintenance mod, alebo chcete vyhodiť ten nod z toho klastra, to môžete urobiť, hej, to je proste ľubovoľne, tak to urobil kolega na začiatku. To znamená, keby ste ho chceli úplne dať preč navždy, tak vtedy on spraví plnú evakuáciu. A to sa nevolá maintenance mod, to sa volá remove v node, hej. Čiže tak. Dobre, OK. No. Ako som povedal, radíte to politikami, není tam žiadny RAID, vy si nerobíte žiadne RAID grupy, na to dávate volumy, tam dáte potom datastore, potom virtuálne mašine to nestačí, tak to dávate na iný datastore. Vy si per virtuál zvolíte, akú chcete mať dostupnosť. To znamená, môžete to urobiť na začiatku, keď sa netrafíte dobre pri začiatku, tak to proste zmeníte. Robíte to vo vCentri, je to, no, vám to tu neukážem, to nemám demo. Je to proste politika, ktorá vlastne ako keby je vo vCentri pod položkou vSAN. Hej. Je to zachodu, je to kedykoľvek, koľkokrát chcete. Nie je tam žiadny limit. Čiže môžete to zmeniť, môžete to, keď aplikácia už nemá takú hodnotu pre vás, tak aj znižíte policy, aby vám keby zbytočne nezaberala priestor, by nebola toľkokrát replikovaná. Hej. Tak. NSX som trošku popísal. Čiže teraz si predstavte, že riadím vSAN nejakými politikami, nie som závislý od žiadného hardveru. Sieť, tak som povedal, máte tam firewall okolo každého virtuálu, čiže viete de facto riadiť a monitorovať bezpečnosť na úrovni virtuálnej mašiny. Zas to robíte cez nejaký ako keby nástroj, teraz to ani vCenter, je to NSX Manager, ale stále je to softwarové GUI, alebo teda je to appliance, ktorá má GUI. A teraz si predstavte, že máte takto postavené datacentrum. To znamená, nie ste limitovaní konkrétnym modelom switchu, nie ste limitovaní konkrétnym hardverom, alebo teda diskovým polom. Keď vám dojde kapacita, vyriešime to takto, sme sa bavili, keď vám dojde výkon, pridáte CPU, pridáte tam ASIC server,
keď vám jazyk server tu nejak dožije, tak ho vyhodíte, dáte si ho, neviem, do zberu, kúpite si nový, nemáte žiadne také tie pravidelné 5-ročné obmeny obrovské, viete si to krásne naplánovať podľa toho, čo potrebujete. Ale je tu jedna nevýhoda, a to je to, že už to není, že iba vSphere, ale už tam máte vSANu, máte tam NSX-ko. A beží to na hardveri, na serveroch ako fyzických. To znamená, výhoda storage tradičného, jedna jediná výhoda, o ktorej ja viem, tradičných storage-ov, za tých 20 rokov, čo im venujem, 18, je to, že ten software, ktorý tam je, je tým výrobcom do toho diskového pola pripravený, odladený, čiže keď robíte upgrade diskového pola, tak to spravíte, dáte tam nový firmware, nový ISO image a podobne. To isté platí u switchov. Keď máte switch, deployujete nový firmware, reloadnete config a máte vybavené. Neriešite, či ten daný switch je kompatibilný s tým diskovým polom, neriešite, či diskové pole má v sebe procáky, na ktorými patrí ten firmware nový, pretože to odladí výrobca. Tu ho tak není. Software je od VMware-u, hardware je od Dellu, HP-čka, Lenova, kohokoľvek, čo si vymyslíte. A sú to tri komponenty, ktoré možno už niekto používa. Máme zákazníkov, ktorí používajú len NSX-ko, máme zákazníkov, ktorí používajú vSAN, aj všetko teda dokopy. A teraz dostaneme v podstate Cloud Foundation. Čo spraví Cloud Foundation? A toto preskočím, tomu sa rýchlo vrátim, lebo to nestihneme. Cloud Foundation, ešte. Cloud Foundation z toho spraví jedno riešenie. Je tam jeden, ináč je to to, čo si viete kúpiť. Viete si kúpiť vSphere, vSAN, NSX, vRealize, to je ten operation monitoring, to vám tak ešte potom popíšem. Ale sú to 4 komponenty. Ak tam dáte login, sa je to 5. komponent. Ak tam dáte vRealize operation, je to 6. komponent. Hej. Čiže už nemáte, síce máte to software defined, ale máte tam už príliš veľa komponentov, ktoré spolu fungujú, ale musíte vy o tom rozmýšľať, či mi verzia NSX-ka pôjde s vSANom, či mi daný vSAN pôjde na tento hardware, lebo tam je nejaký BIOS a blablabla. Najväčšia hodnota Cloud Foundation, pretože to je stále niečo, čo je na trhu, to je len balíček, to je len platforma, je SDDC Manager, ktorý je taká umbrella, dážnik, deštník, na to, aby sa vám postaral o inštaláciu, deployment a spoluprácu týchto 4 komponentov, jak na začiatku, tak aj pri normálnom používaní. To znamená, keby sme to rozbalíčkovali, tak nainštalujete vSphere, potom vSAN, potom NSX-ko, budete rozmýšľať, že čas vSANu, čas NSX-ka, musíte podrať nejaké interoperability matice a podobne. SDDC Manager sa o to postará. To znamená, SDDC Manager je ako keby riadiaci, orchestračný a monitorovací, updateovací, patchovací nástroj pre softverovo definované dátové centrum postavené na Cloud Foundation. Čiže to, čo sme tu doteraz hovorili, bolo niečo, čo som teda necel tak zdovedal, mi to vôbec nevadí, ja som rád, že sa vám to mohlo povedať. Ale toto je podstata Cloud Foundation. To znamená, že všetky tieto veci, ktoré som hovoril s ich výhodami, spojení s SDDC manažerom, vám vlastne dajú všetky tie benefity a ako keby zburajú nejaké bariéry, ktoré máte v hlave, že bude mi toto stačiť za 3 roky. Nezaujíma vás to. Teraz nemusíte robiť, čo budete robiť za 3 roky. To ani neviete väčšinou, hej. Pretože to viete rozšíriť, viete tam pridať všetky funkcie, lebo je to software defined. Ale už sa na to pozeráte ako na single managed riešenie. To znamená, nie sú to 4 komponenty, ktoré musíte deployovať, orchestrovať, konfigurovať, ale to je SDDC manager, ktorý je súčasťou toho riešenia, samozrejme. Čiže deployment je ľahký, update je ľahký, pretože on vám vlastne zupdateuje. Typická vec, idete updateovať vSphere, idete updateovať storage a idete updateovať switche. Tak to spravíte. Hej. Tuto sa to tiež dá spraviť, ale on to spraví SDDC manager. To znamená, on pozrie, ktoré verzie spolu fungujú a v veľmi krátkom čase, bavíme sa o pár týždňoch, dňoch, SDDC manager dokáže opečovať aj hardware serverov. On to už z časti vie teraz. To znamená, že ešte aj hardwareový stack, alebo teda hardwareová platforma, bude ako keby v rámci tohto stacku. Čiže SDDC manager pomocou remote kariet, tam remote management kariet, jak je ILO, iDRAC, Dell, HP, dokáže
ako keby pozrieť verziu BIOSu, firmwareov, sieťových kariet a podobne, opäčovať vám to ako jedno single riešenie. Preto to hovoríme, že to je softwarovo definované dátové centrum, ale je to, tak ako hovoril kolega na začiatku, vaša voľba. Môžete mať hardware, ktorý vy si vyberiete, môžete mať keby konfigur takú, akú si vy vyberiete v tomto čase a keď za 2 roky si poviete, že už chcem mať L7 load balancing, tak si ho nakonfigurujete. Alebo si rozšíríte vSAN, alebo čokoľvek, čo vás napadne. Toto veľmi vám teda len rýchlo ukážem. Ups, to som moc preklikal, pardon. Tá, ako keby myšlienka je, dať vám do ruky veľmi, veľmi komplexný nástroj, ktorý naozaj, myslím si, že v rámci našich regiónov neverím, že dojdete na nejaký limit tejto infraštruktúry alebo tohto riešenia, pretože jednoducho tu nie sú tak veľkí zákazníci. Ten limit tých 64 nodov v Cloud Foundation neplatí, pretože vy si robíte workload domeny, kde môžete mať koľko chcete vSAN klástrov, takže keď budete chcete mať 900 vSAN serverov, tak z Cloud Foundation to není žiadny problém. Ale tak, ako som povedal, je to komplexný, veľmi, veľmi mocný nástroj, ale VMware vám vlastne chcela do ruky niečo, alebo postaviť to ako veľmi jednoducho nasaditeľné, alebo tá deployovateľné, manažované riešenie. Bez toho, aby ste museli vy rozmýšľať, ako to nakonfigurujem, ako to deployujem, ako to stiahnem a podobne. Aj z pohľadu licencií, toto je jedna licencia. Alebo teda jeden support, teda jedno SNS-ko, jedna licencia. Jak som povedal, je to veľmi nezávislé na hardveri, môžete ísť, alebo inak, na čom vybežať Cloud Foundation, z pohľadu hardveru, sú to servere, ktoré by mali byť vSAN Ready Node, to znamená ako keby validované konfigurácie, je to vlastne najmä kvôli vSANu, aby ste mali predstavu, HPčko ich má asi 128, Dell ich má 79, Supermicro asi 60, to znamená, tá voľba je obrovská, čiže nemáte diskové pole a na výber máte 6 ako keby druhov, hej, alebo 7. Máte na výber toho hardveru, neviem, 300, 400. Ako už bolo povedané, to myslím, že ste asi teda videli, VxRail, ktoré je appliance, to znamená VxRail, je appliance nielen pre vSAN, ale aj pre VxRail, pre Cloud Foundation, to znamená na VxRail Cloud Foundation funguje a viete kúpiť ako appliance. A samozrejme, dostanem sa k tomu, preskočím, aby sme to stihli. Vám radšej chcem ukázať, tak, minimálna konfigurácia sú 4 nody. To znamená, je to riešenie, ktoré viete nasadiť aj pre nejakom menšom rozsahu, aj keď je to brutálne, extrémne výkonný a má to extrémne možnosti do budúcna, viete začať od 4 serverov. To znamená, keď máte 4 ESX-y, viete mať plnohodnotné Cloud Foundation len zmenou licencovania a nakonfigurovaním, hej, cez SDDC manager. To znamená 4 servere a máte kompletnou softwarovo definované dátové centrum, de facto by som povedal s enterprise funkcionalitou. Samozrejme, čím viac nodov, tým väčší výkon, tým väčšia dostupnosť dát a blalalala, ale 4 nody sú minimum. To si myslím, že je pomerne malé. Tak, workload domény, teraz musím ja zrýchliť, tak ako kolega z Dellu. To, čo odomýka, alebo to, čo vám umožní spraviť Cloud Foundation, keďže ten nástroj je aj do hodne veľkého prostora, toto je funkcia, ktorú na Slovensku máme nasadenú, tak ste väčší, tak by ste to aj vy mohli mať. Viete si robiť workload domény, to znamená, vy viete ohraničiť resourcy pre daný workload. Nielen z pohľadu toho, že to volá database, desktop alebo containers, len aby sa to tam mali akože napísané v tom ako keby managemente, že tuto mi bežia kontajnersy. Je to kvôli tomu, že vy sem viete dedikovať jak hardware, čo je oveľa dôležitejšie, vy viete upraviť politiky správania sa toho prostredia z pohľadu výkonu, stability, alebo teda dostupnosti, alebo nejakej ako keby vysokej dostupnosti presne pre daný workload. Preto desktopy majú úplne iné požiadavky na infraštruktúru ako databáza, tá chce veľa rýchlych dát, kontajnery si sú úplne iný workload. To znamená, toto Cloud Foundation, tak. Čiže, a posledná vec, čo vám chcem povedať, čo vám ešte zjednoduší to používanie, v rámci Cloud Foundation použijete tzv. Validated Design šablóny, alebo inak, sú to šablóny, kde VMware pripraví ako keby nejakú šablónu alebo nejaký popis nasadenia
a nakonfigurovanie toho prostredia pre trebárs, ja tu ukážem, pre Horizon. Horizon nasadiť není až tak jednoduché, potrebuje tam nejaké komponenty, typy, proste serverov atď. V rámci Cloud Foundation existuje šablóna, ktorú vy keď spustíte a dáte deployment prostredia podľa tejto šablóny, vám predpripraví, a keď tu zadáte veci ako IPčky, názov klastra, lalalala, namespace, tak vám vlastne dokáže deployment to prostredie bez toho, aby ste museli poznať štruktúru, čo všetko vidia, ako potrebuje. A to platí samozrejme pre iné prostredia, databázy, kontajnersy a podobne. Hej? Tak, a musím preskočiť. Patching sme povedali, tak to ináč vyzerá SDDC manager, aby ste mali predstavu, je tu jak vCenter. A možno posledná vec, prečo hybrid a prečo je to to, čo si myslíme, že je dobré o tom minimálne rozmýšľať, alebo to začať s tým, je to prostredie, z ktorého veľmi, veľmi jednoducho rozšírite váš privátny cloud, alebo teda vaše privátne prostredie interné, do toho, aby ste začali konzumovať alebo používať ten cloud v režime, že časť vašej infraštruktúry a workloadu beží lokálne, časť beží v nejakom cloude, ak tu kolegovia popísali Amazon atď. S plnou funkcionalitou workload mobility. To znamená, s týmto riešením váš virtuál vie premigrovať záchodu do cloudu, do AWS-ka, k partnerovi, ktorý používa naše riešenia a podobne. A taky spiet. A to je veľmi dôležité, lebo to niektoré konkurenčné riešenia, nechcem ich menovať, že to je Microsoft konkrétne, tam je veľmi ťažké to dať naspäť. Ako nehovorím, že to není možné, ale za chvíľu to určite nejde. Tunak je to de facto fakt niečo ako vMotion, aj keď tá funkcionalita je podmienená HCX-kom. Ale to je zase iná debata. Každopádne z Cloud Foundation viete kedykoľvek si to rozšíriť a keď si poviete, že to nechcem, lebo to je drahé, šéf mi povedal, že mi nedá peniaze, tak to zrušíte. Len ten workload pošlete naspäť za chodu. Pošlete k sebe. A to už preskočím. Toto predpokladám, že asi dostanete. Takže tieto som vám tu vyscreenshotoval, teda uviedol nejaké resourcy. A toto je, tuto bude aj link. Toto je vlastne PDF-ko, alebo teda JPEG obrázok, kde máte vlastne popis všetkých komponentov, ktoré som tu nestihol popísať. Hej. A ten sa vám poďakovať za pozornosť. A ak náhodou máte nejaké otázky, tak môžeme tu ostať, môžeme ísť na kávu von a ja vám zodpoviem, čo budem vedieť, alebo nejakých kolegov zorganizujem. Takže díky za pozornosť. A teda, pardon, že som to predložil.